Moje meno je Marek Michalák, žijem na Slovensku a k spoločnosti FFI som sa pridal v roku 2010 v apríli. Keď som vyskúšal prvýkrát MPG technológiu, tak som bol mierne skeptický, pretože výsledky, ktoré firma udávala po použití tohto produktu, boli pre mňa až nesmierne ohromujúce. Pretože vieme, že vo svete už bolo rôznych iných produktov, ktoré sľubovali veľké výsledky, ale nikdy to nebolo až tak pravdivé, ako sa sľubovalo. No keď som išiel prvýkrát na meranie emisí na mojom vozidle a zamestnanec mi dal sondu do výfuku a na voľnobežných otáčkach sa mi snažil namerať emisie, tak prístroj mu vyhodil formulku: skontrolujte, či ste dali sondu do výfuku. A v neposlednom rade si užívam aj 20% úsporu na pohonných hmotách. V našej krajine nastáva doslova rozmach šírenia MPG technológie medzi ľudí, pretože dnešné ceny pohonných hmot sú už doslova frustrujúce a ľudia sa začínajú postupne otvárať alternatívnym možnostiam, ktoré by vyriešili ich problém. Takisto, čo sa týka sieťového marketingu, vieme, že ľudia boli bombardovaní rôznymi ponukami, ktoré boli dosť pofiderné, veľa z nich aspoň. Ale keď sa človek bližšie pozrie, čo to je vlastne sieťový marketing, tak pochopí, že je to už pomaly dnes obchod 3. tisícročia. Ľuďom, ktorí pracujú pre spoločnosť FFI alebo ktorí len začínajú budovať svoj tím, tak radím, buďte vytrvalí. Viem, že na začiatku je to možno ťažšie, ale viete, ako sa hovorí. Cesta, ktorá neobsahuje žiadne prekážky, tak nevedie nikam. To je bežný proces k tomu, aby ste sa dostali k úspechu. Naučte sa zvládať prekážky a počúvajte ľudí, ktorí s vami pracujú, ktorí sú skúsení v tomto odvetví. A treba si hlavne uvedomiť, čo máme v rukách. Pretože my vieme, že celý svet bude jazdiť na MPG technológiu.